Priatelia, nachádzame sa na medzinárodnom festivale určenom pre krajanov, nakoľko Matica Slovenska toho roku vyhlásila rok zahraničných Slovákov a máme tu zástupkyňu slovenskej menšiny zo Selenče, ktorá vám porozpráva, prečo je pre nich významný Ján Kolár. Nech sa páči. Treba predovšetkým povedať, že je to obec, v ktorej žije ponad 90% Slovákov. Samozrejme, takmer 300 rokov sme na Dolnej zemi a základná škola, ktorá tiež nesie meno Jána Kolára, je ako slovenská základná škola, oslavila svojich 260 rokov od založenia. Aj kultúrno-umelecký spolok nesie meno Jána Kolára a aj gymnázium, ktoré je vlastne jediné slovenské gymnázium v zahraničí, čiže najstaršie slovenské gymnázium v zahraničí, nesie v Bašskom Petrovci meno Jána Kolára. Je to pre nás teda národovec, ktorý sa zakladal za Slovač na Dolnej zemi a za šírenie slovenskej kultúry. Podobne s Jánom Kolárom, veľmi významná osobnosť je aj Pavel Jozef Šafárik. O Pavlovi Jozefovi Šafárikovi vieme nielen my z radov vojvodinských Slovákov, ale aj naše väčšinové obyvateľstvo, práve preto, že najstaršie gymnázium v Novom Sade, ktoré je srbské gymnázium, bol zakladateľom a prvým riaditeľom práve Pavel Jozef Šafárik. Je tam jeho busta, je tam pamätná tabuľa v tomto gymnáziu a samozrejme každý žiak, ktorý sedí v laviciach tejto školy o Šafárikovi a o jeho prínose na zachovanie kultúry vôbec vo Vojvodine, v tedajšom Rakúsko-Uhorsku alebo na Dolnej zemi, vie. Treba povedať o tom gymnáziu, že teraz je to gymnázium Jovana Jovanoviča Zmaja a patrí medzi dve inštitúcie s národným významom v Srbsku. Teda toto gymnázium a prvé belehradské gymnázium sú inštitúcie s národnostným významom. Zakladateľ bol práve Pavel Jozef Šafárik. My Slováci sa samozrejme k tomu priznávame a pri každej príležitosti toto aj prezentujeme. Ďakujeme veľmi pekne a zároveň toto video bude aj takou pozvánkou na medzinárodnú konferenciu aj so srbskou, čiernohorskou, českou a slovinskou a ďalšími vlastne zástupcami slovanských národov, nakoľko práve Šafárik a Kolár boli, dalo by sa povedať, programoví zakladatelia všeslovanskej vzájomnosti a som veľmi rád, že naozaj tu máte krásny príklad, že naozaj v tom Srbsku je vysoko cenený aj jeden, aj druhý a sú tam naozaj vnímaní ako nielen celoslovenský, ale aj európsky a slovanský významné osobnosti. Celoslovanské významné osobnosti. Ďakujeme pekne, ešte vaše meno na záver pre našich divákov. Ja som Svetlana Zolňanová, tu som vo funkcii členky kultúrno-umeleckého spolku Jána Kolára zo Selenče. Ináč som bola žiačkou, učiteľkou a riaditeľkou na základnej škole Jána Kolára v Selenči a teraz pracujem ako koordinátorka pre vzdelávanie pre slovenské školy v Srbsku. Ďakujeme pekne a sme veľmi radi, že si ctíte túto významnú osobnosť, ktorá bola nielen veľkým Slovanom a Slovákom, ale aj veľkým humanistom, ktorý, dal by sa povedať, že v dnešnej rozbúrenej Európe dával príklad, ako môžu národy sa vzájomne kultúrne obohacovať a predchádzať rôznym vojnám a konfliktom a preto sú pre nás stále inšpiratívni aj pre 21. storočie. Ďakujeme.